Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 15 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Romulus a Remus, Rím. Tročná vojna, Francúzsko, Anglicko. Kvetenie je tvorený nôžkou. V Prahe nenájdeme Špilberg, ten je v Brne. Poláček napísal knihu. Bolo nás 5. Poláček, bolo nás 5. Európe sa nachádza, nenachádza Dčko. Sú to nejaké druhé mocniny. 9 sčítame, 10 na druhé 100. Mount Everest 8848. Polovička. Som myslel, že to bude. Ale to nejako nevychádza. 84 delené na 12 je 7. 49. Len 14, nie. Toto s týmto je 96. Kde mám nejaký papír? Čo tu je, aký vzťah? 96. Polovička to. Na spodu sú malé čísla. Sedem. Niečo v strede. Čo v strede? Sedmička mi tam stále nejako vyskakuje. Siedmimi sa dá deliť. Siedmimi. Siedmimi, siedmimi. Okrem tej dvanástky. A sedmička. Dvanásť krát sedem. 84. 7 krát 7, 49, 7 krát 14, 98, 7 krát 7, no, táto 7 z tohoto 49, 7 krát 14, 98 a tieto sú veľké, 12 krát 7, asi to bude tak. Hviezd, to je Nepomucký. Betlehemská kaplnka. December, prosinec. Medzivodné športy neradíme. Dračie lode. Skeleton, to je nejaká kostra. Uvažoval som nad tým, ale najdlhšia rieka Českej republiky Vltava, najväčší európsky prístav Rotterdam, 137. Laurentium LR, že by. Dobre.
William Shakespeare je napísal Slova dvoch pánov. Kráľovstvo nie je Fínsko. Šumavé, Šumavé. Na Šumavé Vltava. 5 MB. 3, 1, 1, 3. 6. Päť krát jedna je 5, 3 krát 4 je 12, 7 krát 9 je 63, 8 krát 3 je 24. Tisíc 550 mandala. Tábor, Juhočeský kraj, Francúzsko, infračervený port, Ladové kráľovstvo, Monika Absolnová, Metafora, Fahrenheit 451 na Bradbury, ktoré pazlo toto kúsok takého a dosť takého tečko. Volejbal odbijena, ešte 5. Peru. Almužná Milodar. Storočná vojna, to už bolo. Sever. Trikrát. Traja veteráni. Asi Verich. Spasiteľ je pes. Ostrov doktora Moroa, že by Wells, Herbert John Wells. To čo je rovnaké, to vypadá. Takže nebudú tam tieto D. Budú tam tieto dve, a to je iba tu, Bčko. Čože? Tieto dve vypadnú. A tu ešte Dčko. To som si nevšimol. To som si nevšimol. To bola nepozornosť dvakrát. Čo to ide? Jedno vynechávame. Ečko. Vodík. Laponsko, Fínsko. Koniec.